Milí naši diváci. A diváčky samozrejme. Nemusí sa líškať, Valentíncov skončil. Už je aj po fašiankoch, tak si môžeš dať dole masku. Dobre teda, ale pripomeňme si, ako sme sa zabávali počas školského karnevalu. Na to piatkové predpoludne dlho nezabudneme. Je to jediný deň v roku, keď sa môžeme beztrestne správať po jašene. Keď sa môžeme prevteliť do kože niekoho alebo niečoho iného. V miestnom kultúrnom stredisku sa zišla a celé predpoludne veselo zabávala zaujímavá spoločnosť. Adamsomci, víly, princezné, rytieri, predstavitelia živočíšnej ríše. Všetkých ani vymenovať neviem. Nechýbala dobrá hudba a pozdvihnutá nálada. Promenáda masiek bola úchvatná a porota mala ťažkú úlohu vybrať z nich tie, ktoré ocení. A komu sa neušla cena za masku, tiež nemusel zúfať. Pestré ceny v tombole potešili nejedného z nás. Bol to skrátka karneval, ako sa sluší a patrí. Siedmakov a osmakov s začiatkom druhého polroka potešila aj iná školská akcia. Bol to vysnívaný lyžiarsky kurz. Za snehom sme sa tradične vybrali do stredu Európy na Krahule. Na miesto školských tašiek sme si balili lyže a lyžiarky. Snehu bolo neúrekom, aj keď sme si užili aj sichravého, zamračeného počasia či hmly. Každý z nás sa zdokonalil v umení zísť dolu svahom a nestratiť pritom lyžu ani odvahu. Obrovskú radosť nám spravilo aj večerné lyžovanie, z ktorého sme si dali aj repete. Skrátka bol to týždeň plný športu, zábavy a nových priateľstiev. Ešte dlho budeme spomínať. Kým sa časť našej školy lyžovala, ostatní žiaci poctivo každé ráno chodili do školy. Viem, začal sa druhý polrok. Dobré na ňom je, že začíname s čistým štítom. Máme možnosť zlepšiť si všetko, čo sme v prvom polroku pokazili. Tak nech sa nám darí. Ako sa darilo žiakom na recitačnej súťaži, o tom si povieme v nasledujúcom bloku. Vonia to krásou, keď znejú verše. U nás táto veta nadobudla právoplatnosť počas školského kola súťaže v prednese poézie a prózy Hviezdoslavov Kubín. Menší i väčší recitátori sa snažili zo všetkých síl. Aj keď v niektorých prípadoch víťazila i tréma, všetkým patrí veľká pochvala. Súťažilo sa v troch vekových kategóriách. Zvlášť sa hodnotil prednes poézie aj prednes prózy. Z umiestnenia sa tešili nasledovní žiaci. V prvej kategórii v prednese poézie prvé miesto získala Simona Kováčová, druhé miesto Adam Cigle a tretie miesto Vivien Kováčová. V kategórii próza prvé miesto Grétka Smoláriková, druhé Lara Ďuriková a tretie Stella Jelenčičová. V druhej kategórii prvé boli Nikoleta Kesiová, ktorá súťažila s prózou a Laura Totová, ktorá súťažila s poéziou. Druhá bola Sofia Derejová. V tretej kategórii sa porota rozhodla udeliť dve prvé miesta. Tešili sa z nich Viktória Kolodzejová a ja, teda Dávid Kesi osobne. Deti v školskom klube Kvietok sa nenúdia. Vedia, že každý rok od novembra do marca prichádza nová chrípka v podobe epidémie. Spolu s pani vychovávateľkou sa pomocou náučnej literatúry a doposiaľ získaných skúseností s touto chorobou oboznámili trošku bližšie. Dozvedeli sa o baciloch, ktoré sú príčinou tejto choroby. Na záver si nakreslili bacily podľa vlastnej predstavivosti a urobili výstavku pre deti v škole, aby si aj oni niečo o tejto chorobe prečítali. Pes, najlepší priateľ človeka. Táto veta v sebe ukrýva veľkú a hlbokú pravdu. Malý i veľký, chlpatý aj krátkozrstý, roztomilý i na oko hrôzostrašný, dnes sú psi neodmysliteľnou súčasťou života mnohých z nás. V nejednej rodine je psík považovaný za plnohodnotného člena rodiny, a to so všetkým, čo k tomu patrí. Deti v školskom klube Kvietok si vypracovali projekt na túto tému a spravili výstavku s pani vychovávateľkou pre ostatné deti v škole. Február je pomerne sivým mesiacom, keď v našich končinách snehové vločky nahrádzajú studené dažďové kvapky. Ale predsa sa len naši najmenší dočkali a tých pár snehových vločiek si užili. Hravou formou sa zoznámili s olympijskou symbolikou, medzi ktoré patrí hymna, vlajka, olympijské kruhy a oheň. Ich olympijský sľub znel hrdo a podľa toho sa aj počas troch dní konania olympiády správali. Netradičné disciplíny sa striedali s pohybovými hrami. Snehové lopaty brázdili školským dvorom, čiapky detí nadskakovali pri detských hrách a úsmev sa im aj napriek pofúkovaniu studeného vetra z tváričiek nevytrácal. Ako deti v školskom klube, aj my máme vo februári dosť dôvodov byť happy. Tento mesiac nás potešili valentínky, o ktorých sme sa ešte nezmienili.
Podľa mňa však bezkonkurenčne vyhrávajú jarné prázdniny. Máš pravdu, musíme končiť, aby sme ich nezmeškali. Stretneme sa v apríli, priatelia. Dovidenia. Ahojte.